Ahojte ľudia, tu vaša LPSLci a dneska sa tu s Kikou. Kik. Čaute, kde som? Tu si. Počkaj, musím zatvoriť. Počkajte, moja hlava, au. Milujem tie marshmallowky, či čo to je? Ja hlavne milujem, keď pršia. Maria. Mňam. Ja som z ružovou. No, Kde som? to si sa stratila. Počkaj, A dávali ste nám... Hej, Maria. Dávali ste nám úlohy. No, aká je prvá úloha? Čítaj, Kristína. Kika. Prvá úloha. Aká? Hoď. Zakryť okna. Jedú bomby. What the fuck? Ukáž na mňa. Viem. Dobre, teraz na to, či to povie. Dobre, idem na to. Boha, to si trafá. Jednu bomby! Zabiem. Ulohu vypíkáš. Ďalšia úloha. Aká? Natiahni si na hlavu pančúky a rob, že si zlodej pri rodičoch. Oh my god. Pančuchy na hlavu. Vy ma trápite. Hele. To prvé bolo dobré. Natiahni si a rob. Dobre, ideme tam. Som zlodejka, toto je taká zlodejka. Toto je presadnutie. Spokojná. Som spínala, že to je ono. Ne, to je vyťahla. Spokojná. Ne. Ďalšia úloha. Čítaj. Zamraz pečopáka. Ne. On to môže poškodiť, takže nie. Máme inú úlohu, toto chcem preskočiť, more, toto je problém. Nechcem kopírovať. Dobre, ďalšie. Ďalšia úloha. No, ďalšia. Hovor. Daj nejakého takého pečopáka do horúcej vody. Hovor, to je bez problém. A akého? Tohoto. Do vriacej vody z konvice. O nie, radšej do teplej, poďme. Počkajte, nemáme svetlo. Daj ruka. Chcete chvíľu počkať? Počujete, že ide voda? Aj vidia. Kaš. Ešte není teplo. Ja viem, dá sa mi na mňa. Dávam kumu. Okay. Už je teplá. Nie. Až teraz. Okay. Aha, moja ruka. Dobre, ja hovorím, že to prežiješ. To prežiješ. Poďte tu, daj. Dobre, vypni ho. Chudák, prežil si to. Uj. Ukáž, s čím spíš. S kým alebo s čím spíš? S čím spíš. Spím so svojou sestrou. Ja viem. Spí so svojou Aká je sestrou. úloha? Máme predposlednú úlohu. Ešte máme veľa úloh, ja som čítala na webu. Počkaj. Ešte máme 10 úloh. Oh my god. No. Napcháš si tieto všetky do úst naraz. Také cukroky si mám napchať do úst. Tak asi tieto. Úplne všetky. Ne.
budem grsať. Dobre, ani dostane. Ešte jeden. Oh my god. Som pripravená. Ešte. Toto je za teba, Edko. Že si zomrel. Spokojná. Jesť. Nie. Zjesť. Nezabijem ťa, keď to oserie Anzulka. Tak. Moje Anzulky sú agresívne, hej? Takže oni tam vykakajú mi na prvý žatiatok. No, toto je pekné, ako snaží do toho. Dobre. Fuj. Rýchlo sa nastupne kamera. Dobre. Ďalšia úloha. Ľudská má zakričať na okolo idúceho. Čo? Na okolo idúceho. Čo? Stojte, toto je, prepadnite. Na prvého okolo, nie. No. Na prvého okolo idúceho má zakrič. Keď to nejde, radšej zakričím silnejšie. A tam to ide, to ide. Ale on nič netúči, že natočíme. A čo mám povedať? Tam daj. Stojte. Mám zakričať. Mám zakričať na ňo. Máte zakričať. Stojte, ja som vaša ľudská. Dobre, Radšej dneska grilovačka. ukáž, počkaj. Ideme na to. Dneska grilovačka! To bola Janina sestra. Ja myslím, že som magneto. Môžeme sa asi pripúčiť. No hovor. Spraviť. Obliec sa ako? Nie! Áno. Vynechám to. Dobre. Hovor ďalej. Byť špiónkou. A počuj aspoň 3 vety, ktoré rodičia povedali. Čo? Počuť aspoň 3 vety, ktoré rodičia povedali. Dobre, nepodarilo sa nám to. No hovor ďalej. Uložil, lebo som všetko stopne. Dobre, ďalšia úloha, musíme dať ďalšiu. Ľudská musí dať pusu. Pusu. Svojej sestričke. Prečo nie? Na pery. Hádaj mi. Čo pozeráš? Ale nechaj, čo robíš? Mám ti rada. Dobre, úloha splná. Úloha Ďalšia úloha týka. Ďalšia úloha. Čo zase? Halor. Ako som povedala. Dobre, keď nechceš mraziť pečopáka, Takto. Dala som ho do horúcej vody. To ti muselo stačiť. Tak nie, to nemuselo stačiť. Tak keď si ho nezmrazila, tak musíš spraviť najtrapnejšiu úlohu. Akú? Ostav sa. Sedíš mi na telefóne. Počkaj, poďme sa na údahy. Najtrapnejšiu úlohu. Akú? Počkaj, sa pozrieme tie správy. Ale aké ešte máme správy? Ty už si ďalej nič to asi Ja som ďalej. zabila točiť.